zastupnik Holovi oblasnoj rady, vysokodostojný otec Sinkel, drohí deti, molode, drohí bratí, sestry u Christi, drohí otci. Ja z čirého srdca chcem poďakovať všim tým, jaký sjogodni tut v tomu sáli vystupali i delili s nami tú radosť Rizdva. Možno tož by zapýtal, čomu až tak, koli už tak jak zakončuje sa sviata, zakončujúca sviata, ale koli znajemo, čo boli trochu tak zmahania po dekanátach, čo bolo treba vybrať najkrajší vertepy zo vsej našej eparchii, tak čo rozumiemo, čo bolo treba ten rozdielný čas. I ja duže rádi i tým inším, jakí dopolnili výstupy molodí, jakí spívali sjogodni, jakí dávali s tým spívom i svoje srdce, molitvu i pošanu našemu spasiteľu. Ja ďakujem všim vám, jakí prišli ste sjogo večera tu, tomu, čo duže rádi môžu konstatovať, čo je nabohato bilše ľudí, jak bolo v minulomu roci, čo povoli vchodit cej koncert tak do pizvidomosti našeho mesta. Čo my rozumiemo, jak važlivo dla nás, čo by my zumili duchovno raditi, neliše v cerkvi. Kde bolo tisíči ľudí na sviata i sjogodni, v nedílu, jak raz jíkal na selo kolo katedrálnom soboru, koli zakončovala sa studentská služba pered tojú velikoju. I narodu polná ulica, čo radí je srdce, čo je ty, jakým do duši príti pomoliti sa. Ale treba i taký výjav kultúry, ja tak skazal, Bohu ďakovati, čo naša moloď, díti už majú možlivosť trochu inšiu, jak bolo tomu 20 či 30 rokov tomu. Bohu ďakovati, čo ci dítočky môžu byť vychovovanými v doma, pri baťkiv i pri cerkvi, v kristianskom dusi. Škoda, čo ešte majú tak duže malo primiščenie, kde by možno bolo s nimi spokojno zanimať sa. Ja nadíju sa i na sprijania miskoj vlády, čo by pokrašťiti tí obstaviny, kde by možno bolo dieťam i molodi prichodiť i otrimovať tú potrebnú kristianskú formáciu. Nechaj Hospod Boh syn vynahorodí, nechaj nám dopomáhaje, čo by tú radosť Rizdva Kristovoho my nesli ďalšie. I môžu poďakovať jasno i tým svešteníkam, duchovným otcami, aké zanimali sa s deťmi, lebo treba vidieť za tými výstupami dítej i tú prácu, trud i Miriam. Na nejakých miestach je jak raz oni, jaký prihotovujú díti neliše na rýstvo, ale kruhý prík. Nechaj Hospod Boh vsich blahosloviť. Ďakujú takož otcu Michailu Volovi, našoj komisii v správach molodi, jaká už dlhý roky pracuje i vidíti rezultáty. Vidíte to, čo v Lidku, napríklad na táborách, prochodí dekilka tisíc dítej. I na rýznych místiach my majemo prekrásnu prírodu i to od nezodných možno zviazať. Nechaj Hospod Boh syn daje svoje blahoslovenia. Kristus roštajca.